Rokovanie, ktoré sme mali spoločne s mojím kolegom, pánom predsedom Sedláčkom, je už druhé v poradí. Prvé bolo asi pred mesiacom a pol v Trenčíne. A téma bola zdravotníctvo a súčasná situácia v zdravotníctve. Spoločne sme skonštatovali, že v súčasnosti robiť transformáciu našich nemocníc, čo nám ukladá zákon, je najnešťastnejší čas, aký môže byť, pretože jednak štát dal menej do zdravotníctva o 126 miliónov eur. Nie sú tu jasné vzťahy vo financovaní. Je tu veľký prepad pri financovaní v porovnaní so štátnymi nemocnicami, kde niekde platby za tie isté výkony v našich nemocniciach sú polovičné. No a čo je najzaražajúcejšie pre nás, čo zásadne odmietame, je, že štát neuvažuje s odložením našich nemocníc krajských na rozdiel od štátnych. Štátne ide odložiť, ale krajské neodloží, čo si myslíme, že je diskriminačné, a stavia to našich občanov, ktorým poskytujeme zdravotnú starostlivosť, len v našom kraji je to 330 tisíc obyvateľov, do pozície druhotriedných a pritom si platia rovnaké zdravotné poistenie ako aj tí ostatní. Zároveň musíme aj skonštatovať, že my v podstate robíme zdravotnú starostlivosť v zastúpení štátu v rámci verejnej správy, kde sú štátne nemocnice a samosprávne nemocnice, a preto nechápeme, prečo toto odloženie zo strany štátu nechce byť. Naviac diskriminačné je aj to, že štát si vyriešil rýchlu lekársku a rýchlu zdravotnú pomoc v štátnych nemocniciach v prípade transformácie. Prejde to automaticky na nástupnícke akciové spoločnosti, ale u samosprávnych krajov to vôbec nevyriešil. To znamená, hrozí, že prídu samosprávne kraje aj o tento zdroj príjmov, aj výkonov v rámci rýchlej lekárskej pomoci. Toto zásadne odmietame a budeme robiť všetky kroky preto, aby aj naše nemocnice boli oddlžené. Toto naše dnešné rokovanie nadväzuje na včerajšie zasadnutie Združenia samosprávnych krajov SK8, kde sme sa zhodli, že opätovne, už druhýkrát sa písomne obrátime na pána ministra aj pani premiérku, aby naše nemocnice boli zaradené do procesu oddlženia, keďže ide o prenesený výkon štátnej správy, sú to takisto verejné nemocnice. Zatiaľ sme odpoveď nedostali na túto našu požiadavku, napriek tomu, že sme ponúkli, že sme pripravení zapojiť sa do procesu transformácie a transformovať naše nemocnice, aj keď naozaj toto je nevýhodná doba, pretože systém financovania nie je primeraný, nie je pomerný, existujú veľké rozdiely medzi malými, strednými, veľkými nemocnicami, či horizontálne, či vertikálne. Naviac niektoré kroky podľa nášho názoru idú bez serióznej analýzy, znižujú dostupnosť zdravotníckej starostlivosti a my sa musíme ozvať, keďže zákon nám ukladá, že sme povinni zabezpečiť zdravotníckú starostlivosť v regiónoch, ale nemáme na to žiadne nástroje. O nás, bez nás, ako sa zvykne hovoriť, proste neboli vypočuté naše pripomienky tomu, čo sa teraz deje. Opätovne väčšina nemocníc bola donútená podpísať zmluvy, aby zabezpečili prevádzku, hoci tie zmluvy pre nich sú nevýhodné, v niektorých prípadoch dokonca likvidačné a prejudikujú zánik niektorých nemocníc. Ešte, ak dovolíte, ja by som chcel dodať aj k tomu, čo sme dnes preberali spoločne s pánom predsedom. Rovnako sme skonštatovali, že rušenie lôžok a oddelení v našich nemocniciach absolútne nebolo podložené nejakými rozumnými argumentami a bolo to robené čisto len na základe finančného, nič iné, pretože musí zdravotná poisťovňa nejakým spôsobom vykryť tých 126 miliónov eur, ktoré štát dal menej do zdravotníctva za svojich poistencov. Čiže aj toto rušenie lôžok, ktoré bolo urobené teraz, bolo absolútne bez ladu a skladu a bohužiaľ konštatovali sme, že v mnohých regiónoch to bude mať dopad na obyvateľov, ktorí budú musieť cestovať za ošetrením a za starostlivosťou o mnoho ďalej, bez akejkoľvek logiky. Vy ste tu teraz našetli, jedná sa napríklad o pľúcne oddelenia, všetci pacienti zo Žilinského kraja budú musieť cestovať do Martina. Čo na to hovoríte? Viete, keď sa rušilo pľúcne oddelenie v našej Kysuckej nemocnice v Čadci, tak bolo povedané zo strany zdravotnej poisťovne, že sa vytvorí jedno silné v Žilinskej nemocnici.
Tak sme to vtedy prijali, ale dospeli sme k tomu, že aj dnes v Žiline sa ruší a aj infekčné oddelenie a že presúva sa do Martina. To znamená, že sa niečo zmenilo a možno o rok sa dozvieme, že aj Martine sa zruší a posunie sa do rozvojovej nemocnice Banskej Bystrici. Toto zásadne odmietame a toto je jasný dôkaz toho, že jednoducho sa k tomu pristupuje absolútne nekoncepčne, čisto len na základe financií, pretože tie lôžka, ktoré boli na plúcne oddelenie, boli platené vyšším ohodnotením, pretože tam bola vyššia starostlivosť, sa presunuli na lôžka interné a poprípade niekde nižšia platba, čiže nemalo to absolútne ráciu ani logiku. V Žilinskom kraji je v podstate taká situácia, že budeme mať jediné plúcne oddelenie, ktoré bude v Martine pre celý kraj. To znamená, tí, ktorí z Kysúc zďaleka budú cestovať aj z Oravy iba do Martina, čo je nemysliteľné v podstate. Žilina bude jediné krajské mesto, ktoré nebude mať plúcne oddelenie. V Trenčine, ktoré oddelenia sú také najvážnejšie? Tak mne skôr vadí to, že náš kraj má najnižší počet postelí na počet obyvateľov, to znamená, je to 5 na 1000. Po zrušení oddelení, ktoré navrhuje Všeobecná poisťovňa, sa dostaneme vlastne na 4,5 lôžka, teda nenaplníme ani počet postelí, ktoré ukladá vyhláška o minimálnej sieti. Už dnes nám pochybuje 180 chronických postelí, 14 posteli áro, napríklad v Prievidskej nemocnici 5 posteli áro na 170 tisícový okres. To znamená, myslím si, že tu nebol urobený princíp spravodlivo a pomerne, pretože nenapĺňame v mnohých oddeleniach ani vyhlášku o minimálnej sieti, buď teda treba zmeniť vyhlášku, alebo ju treba dodržiavať. Mňa by zaujímalo, ako chce SK8 zabojovať proti tomuto. Máte niečo v rukách? No tak samozrejme, my zatiaľ sa snažíme vyjednávať, obrátime sa opäť s našou požiadavkou na vládu a na pána ministra, aj keď naozaj mám pocit, že nás v tomto prípade ignorujú alebo nejakým spôsobom sa rozhodli veci urobiť, hoci my vydávame povolenia na poskytovanie zdravotníckej starostlivosti aj pre štátne nemocnice. Keď to ináč nepôjde, budeme musieť zvoliť opätovné nátlakové akcie. Nakoniec jednej nátlakové akcie ste boli svedkami, keď zástupcovia okresu Partizánske a okresu Prievidza boli protestovať pred ministerstvom zdravotníctva. To znamená, že by ste sa tam mohli objaviť a protestovať hromadne? Tak asi nám nič iné nezostane, pretože ak ponúknete objektívne, naozaj minimálne ceny pri vyjednávaní, ktoré nie sú rešpektované a v nemocniciach sa ďalej a ďalej znižuje objem prostriedkov, ktoré tie nemocnice dostávajú, pretože ak by došlo aj k rušeniu postelí, aj keď je to pitoreskné, pretože postele môžu zrušiť predsedovia samosprávnych krajov, pretože povolenie na výkon zdravotníckej starostlivosti obsahuje štruktúru nemocnice a počet postelí. Tie sú dané v povoleniach. Ale tu ide skôr o to, že sa ak sa zrušia oddelenia, tie peniaze sa strácajú, nezostávajú v nemocniciach, znižuje sa celkový objem finančných prostriedkov, čo prejudikuje postupnú likvidáciu niektorých nemocníc. Ja môžem potvrdiť tieto slova. Náš záujem je, aby sme zachovali zdravotnú starostlivosť v našich nemocniciach a preto aj všetky kroky budeme robiť tak, aby sme predovšetkým stáli za občanom, ktorý chodí do našej nemocnice, aby sme stáli aj za lekármi, aj zdravotnými sestrami, ktoré sú už dnes vzhľadom na toto zdeformované financovanie zo strany štátu tak diskriminovaní, že ich priemerná mzda je o tretinu nižšia ako v štátnych nemocniciach a je to či u lekárov, alebo aj u zdravotných sestier. Čiže nám nič iné neostáva, že jedine využiť všetky páky na to, aby sme ochránili našich obyvateľov.